Vítajte pri 90. epizóde podcastu Slnečná zostava so mnou Matúšom Todoriškom. So mnou Marianom Psárom. A máme tu dnes hostia, ktorého sme dávno nemali, teda v chronologickom ponímaní dávno, čo sa týka našich epizód, tak 3 epizódy dozadu. Ale rok sa s rokom stretol a opäť nás čaká konferencia Výťah Conf. A my chceme, aby o takéto veci bol čo najväčší záujem, takže sme nadšení, že sa môžeme opäť s Adamom rozprávať o tejto téme. Ahoj, Adam. Ahojte. Ale predtým, ako začneme, tak tradične novinky. Máme rok vlastne bez noviniek, takže poď, Marian, začni tým, čo ťa zaujalo v poslednej dobe. Ideme vôbec neadresovať, že posledný podcast bol v lete? Tak život sa stal. Nevedeli sme sa nejako zorganizovať, aby sme dačo zrobili a boli sme medzi štúdiami. Ja som chcel, aby si to povedal za mňa. Nie, samozrejme. Ďakujeme, že ste nám vypisovali, že kedy bude ďalšia epizóda. My sme naozaj chceli a my to naozaj dáme aj na zdravie. Naozaj to už dáme na Apple Podcasty, ako sme sľúbili. Môžem povedať, že som vás donútil urobiť túto epizódu? Či to sa nehodí? Ty si navrhol? Dal si nám príležitosť urobiť túto epizódu. Veľmi radi sme súhlasili. Mohli ste nás vidieť na pozorovaniach alebo na kvízoch, ktoré sa uskutočnili v nedávnych časoch a uskutočia sa ešte opäť, takže sledujte Instagramy. Novinka. 8.3. Nad krajinami Beneluxu, Francúzska a čo je to? Nemecko? Pozorovali nejaký svietiaci objekt v priebehu dňa. Trvalo to asi 6 sekúnd, išlo to zo západu na východ. Bolo to taká žiarivá guľa, ktorá postupne vybuchla tak 3-krát silnejšie, slabšie. A nejak ako keby sa rozprskla do povetria a zmizla. Zachytili to v rôzne tieto kamery a sa to analyzuje. Spooky shit, ako keby nebolo dosť to, čo sa deje, čo vieme. Čo je na tom spooky podľa teba, Marian? Nevyzeralo to ako meteorit alebo bolit. Bolo to také žiarilo to trošku iným spôsobom. Mm-hmm. No ak to boli to tí mimozemšťania, ale vybuchli nad zemou, takže good for them. Myslím, že gratulujeme. Z toho topu vyvinutej civilizácie prišli tí najhorší a aj tak sa rozbili v našej atmosfére. Si predstav tú smolu. Koho by si posielal na zem? Hej? Že pešiakov najprv. Prieskumníci zistili, že neposlali žiaden signál späť, že hádam nikto nepríde. Ja by som chcel určite sa pozrieť na ten Artemis 2, misia, ktorá má štartovať, teda už mala štartovať na začiatku februára, ale už to 2-krát odložili. Momentálne je to okno štartovacie niekedy na začiatku apríla, takže možno budeme mať nejaké veľkonočné pozorovanie štartu. A v každom prípade táto misia zo sebou nesie množstvo rôznych prvenstiev. Mal by ísť prvý nemuž, teda žena, okolo mesiaca. Prvý neameričan, teda Kanaďan. A prvý nebeloch, teda to som asi človek tmavšej pleti. Hej, tak som to chcel povedať však, že... A teda má to obletieť okolo mesiaca. Tí ľudia budú na tejto trajektórii, že najďalej od Zeme, ako kedy boli ľudia. Kudos. Dúfajme, že sa to podarí. A nastala tam dosť veľká zmena, ale s týmto programom, pretože vyzerá to tak, že misia Artemis 3 nepôjde vôbec k mesiacu, ale bude len na zemskej obežnej dráhe testovať spájanie toho modulu Orion s tým pristávacím vozidlom na ten samotný mesiac, ktoré bude buď teda Starship od SpaceXu, alebo to bude ten lander, ktorý pripravuje Blue Origin, spoločnosť Jeffa Bezosa, zakladateľa Amazonu. A je to trošku krok dozadu, ale keďže tieto pristávacie systémy sú asi najväčším bottleneckom momentálne pre celý Artemis, tak to je také, že dobre, nepôjdeme k mesiačiku, pôjdeme len na tú nízkoobežnú dráhu, bude to jednoduchšie, lacnejšie a môžeme si tam otestovať tieto veci. Podobne to bolo vlastne v prípade programu Apollo aj s misiami, myslím, že Apollo 9 a Apollo 10, že oni tiež sa museli otáčať na tej obežnej dráhe a spájať sa s tým pristávacím modulom, čiže dobrý priestor na takéto testovanie, trénovanie. Je lepšie to robiť 500 km nad zemou ako 500 km nad mesiacom, kde by po teba išli záchranári určite ďalej, alebo hej, by sa musel zase stať nejaký Apollo 13 scenár.
A im držím palce. Zatiaľ to oddiaľovanie štartu bolo na margo toho, že vždy, keď to tam testovali, ten wet dress rehearsal, skúška mokrých šiat, a niečo im tam unikalo vždycky. Buď vodík alebo helium, oboje veľmi maličké molekuly, ktoré je ťažké držať vo vnútri, ako sme si už mnohokrát hovorili, takže ja dúfam, že tam sfušujú to tí typci z nás si nejaké lepšie tesnenia, že by to držalo, že by to trímalo, jak to teraz môžeme povedať, traja Košičania. A že sa to podarí. Pretože keď chcete ísť na ten mesiac, máte len špecifické štartovacie okno a potom to musíte inak o mesiac odložiť, lebo potrebujete mať mesiac v tej správnej fáze, keď na neho chcete ísť. Tak. Si sa pozrel, že aký by si potreboval. Validáciu mojej existencie potrebujem non-stop. A zároveň úpenlivo sledujeme teda aj vývoj Starshipov, ktoré v poslednom období nelietali síce, ale práce na odpalisku v Boca Chique a aj na mise Canaveral idú že veľmi rýchlo. Oni tam postavili novú väžu, ktorá má pod sebou nový, jak sa to povie, odhaňač plameňa, alebo flame diverter, to, čo vám do boku dáva ten plameň, aby ste nezničili vaše odpalisko, keď štartujete. Oni predtým boli presvedčení, že to vyriešia nejakými kreatívnymi spôsobmi, ale zistili, že to inak nepôjde, lebo 33 motorov, keď ti proste tlačí na tú zem, tak to ti zničí všeličo. A momentálne sa testuje Starship verzia 3 konečne. A ja dúfam, že v priebehu niekoľkých mesiacov sa dočkáme ďalšieho štartu a hádam už teda do budúceho roka musia to mať na obežnej dráhe, aby to mohli testovať s NASA, takže veľa šťastia a poďme sa pozrieť na ten výťah. Adam Gala ešte raz je našim hosťom, vítaj u nás. A my sme sa o výťahu rozprávali v podstate v rovnakom čase aj minulý rok. Kedy to bude tento rok? 23. apríla. Vo štvrtok. A má tento ročník nejaké špeciálne prívlastky, ktoré by si mu chcel dať? 6. 5. No, ak nám všetko pôjde dobre, tak na najbližší čas to bude posledný výťah v Bratislave, lebo budúci rok ho chceme doniesť do Budapešti a rok na toho chceme doniesť do Varšavy. A mimo toho by sme boli radi, aby mal prívlastok ešte komerčnejší v najlepšom možnom slova zmysle. Kvôli tomu, že to je ten cieľ, ktorý sme si dali s touto akciou a to je to, aby čím ďalej, tým viac ľudí a jednotlivcov a firiem bolo aktívne zapojených do vesmírneho priemyslu. Takže veríme, že tieto komerčné partnerstvá tam vzniknú ešte viac, ako vzniklo minulý rok a budeme si môcť nadávať, že sme komerčné podujatie. A vznikli minulý rok? Že spomínaš si, že by ten networking priniesol nejaký reálny výsledok, ktorý si ty zahliadol? Jedna z výhod organizovania konferencie, že vidíš tých ľudí, ako sa rozprávajú, o čom sa rozprávajú. Jedna z nevýhod je, že potom v nejakom bode ti teda nepovedia, na čom sa dohodli, lebo šípia, že by si mohol od nich pýtať partnerstvo na budúci rok. Takže myslíme si, že tie diskusie prebiehajú, či už startupy s investormi, startupy s potenciálnymi klientami, startupy navzájom, firmy navzájom, takže ten buzz tam je. To, čo sa reálne skonvertuje, je vždy otázka. Je otázka, či sa to v tom vesmíre dá za 12 mesiacov skonvertovať, keďže veľa tých vecí je, povedzme, že súvisiaci s nejakým launchom nejakej rakety a to sa plánuje v rokoch dopredu. Ale máme teda pozitívny pocit z toho, že záujem o to rastie a nie len taký, by som povedal, že amatérsky, že tak sa prídem pozrieť, ale ľudia tam chodia s reálnymi technológiami, s reálnymi projektami a snažia sa ich navzájom prepojiť. Takže tak. Máš v hlave nejaké čísla k tomu minuloročnému výťahu, že koľko ľudí tam sa premlelo na konci?
do 250 ľudí, alebo okolo 250 ľudí sme zaznamenali. My do toho rátame aj návštevníkov, aj rečníkov, aj všetkých, teda, ktorí prešli cez bránu. Akých sme asi aj nezaznamenali, tak tým gratulujeme. Tých rečníkov, my primárne tých rečníkov, ktorých voláme, bolo 12, ak sa nemýlim, ale zároveň na pódiu bolo aj veľa projektov a startupov, čiže sa tam vystrelilo cez 20 ľudí. Na afterke sme sa socializovali viac ako rok predtým, o čom svedčila aj účasť za tú afterku, takže tam to máme pozitívny rastúci trend. To číslo nebudeme asi hovoriť, hej? To číslo si nikto nepamätá, ja to vždy tak o 3 ráno zaplatím a do rána si to aj tak už nepamätám, takže všetci sú spokojní. Privriem oči a dúfam. Základe nepozerať výpisy z účtu. My sme sa minulý rok bavili dosť aj o tej situácii, alebo o tom, že ako Slovensko môže byť súčasťou tohto vesmírneho priemyslu, aké sú možno nedostatky, kam by sme sa chceli smerovať. Máš pocit, že za posledný rok došlo k nejakému posunu v tomto slovenskom vesmírnom mikrosystéme? Rád by som povedal, že áno. Príliš dlho si premýšľal. Príliš dlho som teraz entuziasticky povedal. Chcel si. Takto, že ja si myslím, že je veľká snaha aj na Slovensku, aj v stredoeurópskom priestore, aj v európskom priestore sa hýbať pozitívnym smerom dopredu. Hej. Tá snaha podľa mňa nematerializuje tak, ako by mala materializovať. A aj minulý rok jeden z posledných rečníkov vlastne robil porovnanie čínskeho vesmírneho programu a amerického vesmírneho programu. Európu pomenoval, že you guys, že... A to bol pritom Brit, hej, že on bol taký, že ja by som aj povedal niečo o Európe, ale nestojí to tu za tú... Štatistická chyba. Hej, za ten priestor. Čiže myslím si, že máme veľký kus práce pred sebou, aby sme sa stali, a teraz nemyslím ako Slovensko, ale ako Európa, ako taká hráčom, ktorý stojí za tú ligu, ktorú ostatní začínajú hrať. A myslím si, že to okno príležitosti sa nám postupne zatvára. Takže bol by som rád, keby sme to uchopili aktivnejšie. Zo slovenského pohľadu a so slovenskými budžetmi je to samozrejme limitované, ale to neznamená, že nemôžeme sa o to pokúsiť. Je pre teba, podľa teba výhodnejšie snažiť sa rozvíjať ten vesmír ako Európa, nie na úrovni iba osobitných štátov? Je to... Vždy. Ako by som povedal, že my paradoxne si myslíme, alebo teda z tých indícií, ktoré máme v rámci diskusí s nejakými našimi potenciálnymi partnermi alebo s ľuďmi, ktorí sa venujú spaceu, tak paradoxne ideme opačným smerom. Hej, že nemáme spoločný vesmírny program, alebo teda máme samozrejme ESU, všetci sa k nej modlíme, kláňame a vzývame ju, ale ako keby národné štáty začínajú čím viac premýšľať národne. A to nie je úplne dobré. Z dvoch dôvodov. Národné premýšľanie znamená národný budžet. Slovenský národný budžet vesmírny je ako kebyže, asi z toho veľa vody nenamútime, ale to isté sa týka napríklad Poliakov, Maďarov, Čechov, hocikoho. Hej? Čiže proste tá ekonomická sila tohto regiónu je nejaká a tá možnosť, ako hrať väčšiu ligu, ako by sme mohli hrať, je práve v tom spájaní. Aktuálne tá situácia nevyzerá, že sa úplne všetci chceme spájať a to je možno aj taká výzva, že keď by sme chceli veľmi páchať dobro, tak poďme to zjednotiť. Hej, poďme mať jeden spoločný budget ako V4 alebo hoci len Československo aj hoci kto chce a poďme tam niečo robiť v tom smere. Z toho, čo ty tu rozprávaš, mi vychádza, že by som ťa mohol nazvať takým ESA-skeptikom v podstate, že možno, že sa k tej ESA veľmi upíname podľa teba a zaujímalo by ma, že čo by malo byť nejaký ten spoločný bod, ak to nemá byť ESA? Ako má vzniknúť táto kooperácia? Ale nie, podľa mňa ESA je výborná organizácia. Hej. ESA je proste... Podľa toho závisí, od čo očakávate od ktorej organizácie. ESA je z môjho pohľadu výskumná organizácia a tú svoju rolu plní relatívne dobre. Hej. Má nejaké misie, ktorými chce niečo skúmať, k tým smeruje, že fair. Hej. Biznisovo
ale nie je to veľmi biznisovo orientovaná organizácia a ani my, platitelia za tú ESU, by sme nemali očakávať, že nám donesie nejaký komerčný progres. Hej? Tak keby sme očakávali od Slovenskej akadémie vied, že nám vyvinie nový Volkswagen. Hej, no, akože nie. Že nie je to... Tie incentívy tam nie sú tak nastavené. Čiže ja som skeptik voči tomu, aby sme všetky vajíčka vložili do košíka, že ESA nám to urobí, dodá a ešte nám aj nám dodá projekty, že toto nám prosím vás vyvinte a dá nám za to veľa peňazí a všetci budeme šťastní. Hej. To tak proste nefunguje a ani to tak nebude fungovať. Ak ktokoľvek tvrdí, že by to tak malo fungovať, ťažko sa s ním diskutuje. Čiže napríklad, keď si spomínal ten Artemis, hej, že ESA je vlastne európsky náprotivok NASA a ani od nás si nikto neočakáva komerčné kolonizáciu Mesiaca, ani Marsa, ani ničoho. Hej. Oni majú tiež, áno, chceme ísť na orbit, chceme zistiť, či sa vieme rotovať, spájať, odpájať, dačo. Ale čakáme, že dajú 1 000 000 satelitov na orbit, aby proste pokryli Zem signálom. To očakávame od komerčných firiem. Čiže to by bolo dobré, keby sme si povedali, že áno, my od nich očakáme R&D, to R&D nám robte, my ho budeme úspešne vykrádať do komerčného sveta a tak by to aj malo byť. Teraz mi zabol som to meno toho amerického popularizátora vesmíru, fyzika. Taký, Bill Nye. No, Tyson. Tyson. Hej. A on presne hovorí, že štát a štátne organizácie by tu mali byť tie, ktoré rozšíria znalosti. Hej, ten okruh znalostí, ktorý máme. A potom by sme mali očakávať od komerčných firiem, že nájdu spôsob, ako to urobiť komerčne. Hej. Keď niekto si myslí, že tak nepôjdeme nikde na orbit, lebo nikto do toho nedá toľko prachov, tak áno, štát má na to priestor, aby to urobil, keď tomu verí. A potom povie, že aha, pozrite, my sme urobili ten heavy lifting, ten prvotný výskum. Good luck, teraz to komercionalizujte. Takže to je ten náš aim, alebo to naše premyšľanie, ktoré k tomu máme a preto sa snažíme podporovať aj jednotlivcové firmy, aby spolupracovali s ESO, to o tom nie je žiadna, ale aby aj riešili to, že ako komerčne k tomu budeme pristupovať. Že aby sme mali ten náprotivok SpaceXu, aby sme mali náprotivok Blue Originu a iných firiem, aby sme začali byť hráč, ktorý vie niečo dodať. On nechcel by to nejakú takú... špeciálnu osobnosť, ako je ten Elon Musk alebo Jeff Bezos, taký šialený miliardár, čo by do toho dal veľa peňazí? Áno. Hej. Áno. Otázka je, hej, že čo robia európske elity, že kde sú a prečo neinvestujú do spaceu. Ale zároveň, že, a to na osobnej úrovni, teraz, že či sa modlím k ESE, alebo sa modlím, že Európa vypľuje nového Ilona Muska, tak to je rovnaký prístup modlenia sa. Hej. To sa môžeme modliť aj k mimozemšťanom, že prídu a nám oni vyriešia ten problém. Čiže to je len pre mňa presun modlenia sa na niečo iné. Nepreberá zodpovednosť. Hej, ja by som bol rád, keby sme prebrali tú zodpovednosť. Čiže by sme si povedali, že OK, tak my chceme ako Slovensko, ako Stredná Európa dodať toto, tak aby to proste komerčne fungovalo. A keď to proste bude miliardový biznes, tak to bude miliardový. Keď to bude 500 miliónový, tak to bude 500 miliónový. Ale budeme ďalej, ako keď budeme len sa doprosovať k tomu, aby sme niečo dodali ESA. Lebo tam ešte treba povedať, že to sú ako keby z môjho pohľadu jednorázové díly. Hej, to je, že máme nejakú misiu, chceme pristáť na Marse, Jupiteri, hoci kde. Potrebujeme nejakú technológiu, to sa vysorcuje, poskladá, pošle sa. A decid. Tam akože tam potom ideme niečo iné vyvíjať, alebo to je vývojová organizácia. Nemáme tam takú tú fabriku, ako má SpaceX, že proste mám 15 000 satelitov na orbite, alebo koľko ich majú teraz. 600 vypustil len tento rok a každý rok potrebujú nahradiť 2000. Hej, a to je tá pásová výroba, ten taký v vozokách Space Volkswagen, že každý mesiac potrebujem vyvinúť 1000 a na tom sa točí biznes, nie na tých jednorázových aktivitách.
Ty si minulý rok spomínal, že teda vesmír je momentálne ešte stále, tá komercializácia vesmíru je v plienkach, ako keď bol internet v 90. rokoch. A že keď v 90-kách a potom v 2000 prišlo porno na internet, tak zrazu sa ľuďom oplatilo chodiť na internet. A že vesmíru chýba porno moment. Tak sme aj nazvali tú epizódu. Áno, tak sme ju nazvali. Myslíš, že chýba? Teda už sa približujeme. Vieš predpovedať, ktorý moment by to mohol byť? Aká technológia by sa mohla najviac ujať? No, ak sa nemýlim, tak Starlink by mal urobiť 20 miliard, alebo niekde medzi 15 až 20 miliard tržbu za 2026. Aha. Pri startupových valuáciách, akože multiple, neviem, 20, tak to je akože celkom mažec. Ale každopádne, že je to 20 miliard v tržbe, čiže globálne sme sa vyskladali, aj keby to bolo len 10 alebo 15, tak je to proste, že 15 miliard, ktoré sme takto odovzdali Starlinku za to, že ďakujeme za konektivitu. Nikto nenúti tých ľudí pod nátlakom to odovzdať. Je to proste komerčná služba, ktorá tým ľuďom dáva zmysel. A sú na ňu ochotní platiť. A sú na ňu ochotní platiť v tejto škále. A to samo o sebe je proste... Hej, to je 20% slovenského HDP, 15% slovenského HDP je proste len to, čo Global zaplatil za Starlink pripojenie a pritom akože nekončí ich rast, hej, že oni zo 4 miliónov subscriberov vyšli na 10 miliónov za 15 mesiacov, čiže je veľká pravdepodobnosť, že ďalších 15 mesiacov pôjdu na 20 miliónov subscriberov. Čo znamená, že to už je ako keby ten bod, kedy ten vesmír umožňuje vznik obrovskej firmy, ktorá je postavená na B2C peniazoch. Hej, že SpaceX bol doteraz postavený hlavne na vládnych kontraktoch a toto je zrazu pre neho obrovská príležitosť, kedy tá obrovská noha, ktorá je postavená na 20 európych subscriberov, alebo 30 eur stojí mesačne ten Starlink. Len to proste poskladaná vec, že to podľa mňa turizmus, že znova k tomu Artemisu, že keď jeden z týchto hráčov ohlási vesmírny turizmus, tak na mesiaci budeme x-krát rýchlejšie, ako keď to urobí vládna agentúra. Jasne. Lebo hej, tie incentívy sú proste, že Jeff Bezos nejde robiť space turizmus pre per se, lebo on chce zistiť, neviem, proste fungovanie dačoho na orbite. On proste, stojí to 50 000 a chcem tam poslať čo najviac ľudí. Takže to je to premýšľanie tých firiem, tých tímov je úplne iné, keď proste end goal je zarobiť prachy a end goal je vyvinúť niečo, lebo per se vyvíjame alebo testujeme. Takže turizmus a to sme rozoberali aj posledne a to je ten výroba predmetov bez gravitácie. Tam si stále myslím, že toto sú traja kandidáti na to, ako rýchlo zbohatnúť vo vesmíre. Ja si myslím, že ten Starlink špecificky ukazuje sa ako taký dosť porno moment, možno aj pre nejaké vládne záujmy a iné spoločnosti, lebo keď sa to začalo ukazovať ako rentabilné, tak teraz už je koľko tých plánov na vlastné konštelácie. Myslím, že americká vláda má vlastné Starlinky, Starshieldy, ktoré sú bezpečnostné a tá akože vesmírna bezpečnosť je teraz niečo, čo sa rieši podľa mňa na každej takejto konferencii, ktorá je zameraná na space. Je to tak. Čiže to už určite začalo a áno, chcel si niečo povedať? Hej, mňa napríklad akože fascinuje tá otázka, že prečo napríklad Európa nevedela lídovať túto komercionalizáciu internetového prístupu. Hej, že keď sa zoberiem... Veľa procesov asi. Ale napríklad, že aj na Slovensku, ale aj v celej Európe máš brutálne granty na to, aby každá dedina, každý domček na lazoch mal 4G. A my to proste kopeme optiky, kde proste... Neviem, nepejoratívne to povedať. V Matke Gute. Hej, v Matke Gute je proste na východnom Slovensku, proste na poliach. Že nemáme že vždycky sme delali ako vždycky a proste sa neposúvame v tomto dopredu. Čiže aj európska konkurencia Starlinku, proste oni teraz majú brutálne diskusie o tom, jak oni zväčšia konšteláciu niečo, ale majú to na inej orbite, majú to pomalšie, majú tých satelitov menej,
menej majú fundingu a miesto toho, aby povedali, že jo, že ideme proste tomu konkurovať jednak jednej, tak zase ideme niečo iné proste vyvíjať. Že to je to, čo mu napríklad ja nerozumiem. Ale ono sa to podľa mňa všetko vracia k tomu, že ten SpaceX dokázal vytvoriť to vozidlo, ktoré vie vyniesť na tú obežnú dráhu, tú tonáž, ktorú potrebujú, tie všetky Starlinky, ktoré tam majú obiehať a že to Európa nemá nejakého reálne dobrého výrobcu nejakých kvalitných vozidiel, rakiet, ktoré by to tam dostávali. A novinka počas našej minuloročnej epizódy bola, že skúšali tú raketu ISRO tam niekde na severe, jak sa im to dodžubalo, povedzme nepejoratívne. A ja som v podstate od nich odtedy skoro nič nepočul. Hej? Že... Ale to je napríklad ten, podľa mňa, že chicken egg problém, pre ktorým my ako keby, že stojíme, je, že tak nemáme vozidlo, lebo proste nemáme tam čo nosiť. A nemáme tam čo nosiť, lebo nemáme vozidlo, tak vyvíjame niečo, čo proste stačí nosiť toho málo. Hej? Když to proste... Oni si proste vedia, že jo, proste hodíme proste brutálne veľa peňazí do... Lebo tebe stačí vyriešiť jeden koniec tej záhady. Hej? Keď proste povieš, že ja mám super satelity, ktoré proste dám na orbit. Stojí to proste mega veľa peňazí, ale ich tam dávam veľa. A ľudia sa na to subscribujú a mám z toho prachy. Tak v nejakom bode poviem niekomu, že prosím ťa, urob mi raketu, ktorá stojí lacnejšie. Lebo mi to ináč biznisovo nevychádza. Musk to urobil opačne. Hej, on mal tie rakety a on ten Starlink tiež neurobil z lásky k ľudstvu, teda on to si claimuje, ale urobil to preto, lebo keď máš vehicle, tak vehicle potrebuje štartovať. Hej. A teraz, jak obhájiš 170 štartov ročne, keď proste klientov máš na 50, no tak ty sa staneš tým klientom. Ty to tam zrazu začneš nosiť. A tiež tým chce zarobiť ďalšie lové na posun k Marsu, akože, neviem kam. Ja viem, že v Európe, aké bolo, že zarobiť love, že zlé, že fuj. Však zarobme love, hej, že dodajme svetu niečo, za čo nám celý svet zaplatí, dačo, hej, 20 € mesačne a budeme sa tu mať dobre. A my tu lamentujeme nad... Neviem, že či je to ekologické proste. Ja som toľko videl startupov, ktoré riešia recykláciu stafu na orbite a to sa hociakého investora spýta, že či je to dobrý biznis a oni sa idú popučiť, dobre, že sa nepokakajú počas toho, ale že vôbec, že to je, že proste že to je úplná hlúposť. Zbytočná robota? Jasné, vieš, že oni, že my máme super robota, ktorý príde a vymení ti jednu a oni, že nie, že treba spáliť a proste to robiť jak auta, hej, že dodáš 1 000 000 týchto a 100 000 ti zhorí a ideš a biznisovo ti to má vychádzať. Vieš, že to je... Hej, no to je taká tá mentalita, ktorú si tu valíme. No, taká skepsa na začiatku. Tak, v pohode. My sme sa bavili teda o tých SpaceX maskových raketách. On sa taktiež objavil v tých Epstein Files a nielen tak, že bol spomenutý, ale dokonca bol odosielateľom a adresátom mailom, že tá party na tom ostrove by bola fajn. Pozveš ma. Či si myslíš, že napríklad toto sa bude riešiť a ak sa to bude riešiť, že či to ovplyvní rast SpaceXu a celkovo tohto raketového vynášacieho biznisu, alebo si myslíš, že tá firma bude nejak vedieť fungovať bez Muska alebo akýmkoľvek iným spôsobom? Z môjho pohľadu každá firma je nejaký akože black box, hej, že ťažko sa analyzuje zvonku, lebo tak asi Musk proste nešrubuje tie rakety, hej, čiže asi šrubovanie raket bude fungovať aj bez neho. Asi nedizajnuje každú jednu súčiastku, čiže aj dizajn bude fungovať. Asi on nie je v tej miestnosti, kde vyjednáva kontrakt s americkým letectvom, čiže asi aj to pôjde ďalej. To, že či budú vedieť toľko peňazí získavať a pri takých dobrých podmienkách a tak dobre vedieť hajrovať bez toho, aby tam bol on, to je otázka. Teraz, že máš veľa hybúcich sa častí, čiže to je ťažko povedať, či vie tá firma fungovať bez neho. Mňa osobne na celej tejto téme prekvapuje akoby, že prekvapenie ľudí, že Elon Musk nie je normálny. To už je len čerešnička, podľa mňa. Hej, že je to borec, čo proste zarobil 200 miliónov a miesto toho, aby išiel proste sosať koktejly na pláž a mohol mať na salame celý život, tak to celé rozbil na automobilku a rakety, pričom obe skoro skrachovali a má, neviem, 55 rokov, či koľko má, proste doteraz spáva vo výrobni a dačo, hej. Že
očividne na spektre normálnosti, nie je úplne v strede. Čiže akoby, že moje prekvapenie spočíva v tom, že prečo sú ľudia prekvapení, že sa nechová normálne. Keď nemáš žiadny base toho, aby tento... To, že či je to pekné, čo tam robilo niečo, to už podľa mňa mimo tejto diskusie. Zároveň myslím si, že SpaceX je už v takej veľkosti, že aj keby Musk zajtra dostal infarkt, tak tá firma bude fungovať ďalej. Lebo už je veľmi dôležitá pre veľa iných firiem a organizácií. Dokonca, ak sa nemýlim, mali by budúci mesiac alebo 2 mesiace vstúpiť aj na burzu? Oficiálne? Sú takéto špekulácie, však aj mergeli to XAI, bývalý Twitter, aby teda vybombovali tú valuáciu. A to je presne tá otázka, že SpaceX bez Muska bude fungovať. Ano, ťažko je povedať, že či SpaceX bez Muska si obhají 1,5 triliardovú valuáciu, aby vyrejzoval 60 miliard. To si myslím, že skôr nie, ale ak sa mu to teda podarí, tak bude tak dobre fundovaný, že môže robiť hocičo, čo chce v tom vesmíre a v nejakom bode my potrebujeme rozbiť peniaze na to, aby niečo zafungovalo. Hej? Že my buď to rozbijeme na to, že nikdy neočakávame návratnosť, alebo to rozbijeme s tým, že chceme za pol roka niečo z toho späť a ten vesmír je niekde v strede toho. Takže... Gotta spend money to make money. Yes. Dobre, vráťme sa k výťahu. My sme sa minulý rok pýtali a tento rok opäť, že na ktorých rečníkov sa najviac tešíš a ktorých by si teda odporúčal ľuďom, aby určite nezmeškali? Ja sa vždy teším na tú tému Beyond, že to je to, prečo to my robíme. Tá výhliadka 5 rokov a viac dopredu je vždy tá najviac sexy, lebo to je najmenej musíš deliverovať deň potom. Takže to je určite téma, ktorá mňa najviac baví. Minulý rok sa tam riešilo napríklad rozmnožovanie ľudí vo vesmíre, že nikto vlastne netuší, že či sa ľudia vedia rozmnožiť. Ak áno, či sa rozmnožia úspešne, dobre, ako vyzerajú tie deti. Čiže bol tam Holanďan, ktorý to rieši ako startup. Fun fact je, že gro jeho fundingu nepochádza z Európy. V Európe je to, že zaujímavá téma, ale neviem. A on hovoril, že Arabáši sú takí, že toto odovzdávame ľudstvu. Že my mu povieme, že či sa dá, alebo nedá vo vesmíre. A že to je to, za čo si ma história bude pamätať. Toto premýšľanie by nám tu veľmi pomohlo, keby toho tu bolo viac. Tak ale zase oni majú aj tie ropné peniaze, takže si môžu dovoliť možno takéto vzletnejšie. Hej. Takže ak majú love, nech dajú. Áno. Podľa mňa vždy je to o tých prioritách. Hej. Ja si veľmi idem memečka, že Irán zistí, prečo nie je zadarmo zdravotníctvo v Amerike tento rok. Takže to je vždy o tom nastavení priorit. Takže v Európe je dosť peňazí, len ich proste rozbijame na niečo iné. Takže tak, späť teda k téme. Jednoznačne to Beyond. Zároveň ostáva to, čo sme robili aj minulý rok, to rozdelenie na software, hardware, nejaký institutional support. To znamená, že aj o mnoho praktickejší ľudia ako ja si prídu na svoje. To znamená, že ako sa dajú využívať satelitné dáta tu a teraz, čo všetko sa z nich dá zistiť, ako to viete komerčne využiť, priam by som povedal, že zneužiť. Takže to je určite téma, ktorá ja z ňou neurobím nič, lebo nie som technik, ale ak by som išiel búchať rýchle peniaze z vesmíru, tak to idem robiť v tejto oblasti, lebo tam aj slovenské, aj české firmy napríklad vedia hrať, by som povedal, že svetovú ligu a je viacero startupov, ktoré sa tomu venuje a sú super úspešné. Hej? Alebo majú veľmi blízko k tomu, že budú super úspešné. Takže jednoznačne za mňa Beyond a tento software. Spomínal si pred natáčaním nejakú čajku z CERNu? Čajka z CERNu príde a čajka z CERNu má na starosti komercializáciu vývojových R&D, ktoré robí CERN a toto je presne podľa mňa voda na mlyn toho, čo potrebujeme robiť. CERN, super, vedci, zamýšľajúci sa nad tým, prečo funguje vesmír, jak funguje a potom niekto potrebuje zobrať ten jeho patent, ktorý on vyvinul nejakú šrubku na nejaký pokus a použil to raz a vybuchať z toho proste veľké love v komerčnom sektore,
Čajka z Cernu má toto na starosti. Prosím, Čajka z Cernu máme, no. Prosím, Čajka z Cernu máme, no, ale museli sa povedať v tomto, takže samostatne ju ohlásime ako Čajku z Cernu. Ale toto je presne téma, kde podľa mňa aj Slovensko vie hrať Prime. Že nemusíme to tu zľavo vyvíjať, potrebujeme vedieť, ako to dobre použiť v škále a chytiť sa toho. Takže prosím, nájdeme jednu firmu, ktorá z tohto urobí, že 70 miliónov ročne a budeme všetci vysmiatí, jak lačo. Či budúci rok budeme ilustrovať všetky šrubky, čo vymysleli v Cerne, že by sme našli niečo zaujímavé? Paradoxne, že to sú public data už teraz. Aj v ESE sú to public data, len akoby nie je to sexy téma. Hej, proste pre študentské súťaže. Že my máme milión študentských súťaží, ako využiť vesmírne dáta a poďte urobiť nejaký malý satelít. A to sú veci, ktoré, že objavujeme koleso zasa znova, mohol by niekto robiť súťaž, že pozrite si týchto 20 000 patentov, čo sme vydali za posledné. Povedzte nám, že čo do jabla máme skomercializovať. Alebo že nie, že ani povedzte, ale že no je to skomercializovať. Ďakujem pekne za patent, zakýveš. A oni sa to pýtajú, že ona nám to vysvetľovala, že do 2 miliónov v tržbe si nepýtajú nič a potom si pýtajú asi, že 2% ročne. Čiže to je že... Ideme scrollovať, Matúš. Že to je no-brainer. Len musí mať niekto špecifické know-how, kde to použiť a ako to použiť. A teda keynote speaker tento rok bude? Keynote speaker bude, toho aj meno dokonca mám zapísané, aby to nebolo, že úplne od veci. Keynote speaker bude klasický sci-fi autor, ako to máme každý rok. Alastair Reynolds, ktorého môžu ľudia poznať aj z toho, že 2 z jeho príbehov boli sfilmované v Netflixovej sérii Love, Death, Robots. Sú to akože dosť uletené epizódy, neviem ako do detailov chceme ísť v tomto, ale teda myslím si, že on bude klasicky ten, ktorý ukáže ten horizont väčší, ako je len tu a teraz, lebo jedna vec je, že búchať biznis zo spaceu, búchať biznis môžeme aj hocičo, môžeme aj bambusové ponožky predávať, čiže tam tá ratio toho, že koľko do toho musím investovať a koľko mi to prinesie, asi sú jednoduchšie alternatívy na Zemi, ako robiť zrovna toto, ale ten faktor tej zaujímavosti a toho, kam to dokáže posunúť ľudstvo, tak v tom podľa mňa ten vesmír to bije. A veríme, že práve tieto témy, ktoré nás posunú v rokoch rádovo dopredu, môžu byť ten katalizátor toho, aby sme tam viac firiem a ľudí pritiahli. Ja by som ešte chcel spomenúť, že možno pre tých menej biznis založených ľudí, ktorých nadchol pán Alastair Reynolds, že výťah pripravuje aj rozhovor s ním a podpisovú akciu v Martinuse na Obchodnej, ktorý možno bude moderovať. 22. Martinus na Obchodnej, Alistair tam bude podpisovať knihy, budeme veľmi radi, keď to budeš moderovať a môžu s ním diskutovať čisté sci-fi a tí, ktorých to až tak veľmi nadchne, že si urobia štvrtok voľno, tak môžu rovno sa presunúť deň na to, na celodennú konferenciu. Ktorá sa bude konať v Slovenskej sporiteľni na Tomášikovej ulici, hneď vedľa klientského centra. Veľký svetlomodrý kváder. Takže chlebiček so škvarkou zjeme a ideš tam. Ani nemusíš, my tam máme chlebičky, ale neviem, či so škvarkou. Dobre. Kvárková pomazanka. To si necháme niekedy. Aj obed dávame, nebojte sa. A ešte som sa chcel vrátiť k tej Startup Pitching Competition. Bude aj tento rok? Ešte to diskutujeme. Tým, že organizovať vesmírnu konferenciu je mentálne aj fyzicky náročné, tak nie vždy sa nám podarí zreplikovať celý ten program. Robíme všetko preto, aby bola. Čo bude tento rok podľa mňa iné, ako bolo minulý rok a do čo dávame viac efortu, ako je teda Startup Competition, je side event zameraný na Earth Observation pre mesta a obce. To znamená, že vybrané firmy a startupy môžu prezentovať, verím, že to budeme mať do 10 zástupcov miest a obcí Slovenska a blízkej strednej Európy,
ktorí môžu ukázať svoju technológiu a v ideálnom svete by si mohli aj podtriasť rukou, že to rovno predajú a mestá a obca to začnú využívať. Čiže to je, ako si minulý rok spomínal, že obec použije satelitné dáta, aby zistila, či Fero stavia čiernu garáž niekde, hej? Napríklad. Presne tak, či stavia čiernu garáž, či im niekto dá čo nerúbe, čo by nemal rúbať, či niekde sa rozširuje skladka alebo nie. Tých technológií a možností využitia je veľa. Čo len treba podotknúť, že ak niekto má záujem o túto časť programu, tak to bude akože closed door, čiže potrebujeme napísať, aby sme ho tam pustili, keďže má to byť menej ľudí, nemá to byť úplne masové. Takže... A to bude v ten istý deň, v inej časti? Od 11. na 2 hoďky sa zavrú do zasadačky. Startupy ukážu, firmy ukážu, čo vedia. Mesta povedia, toto sa ľúbi, toto sa neľúbi, alebo toto by sme chceli ináč. A keď všetko pôjde dobre, tak potečú lovaše od mesta obcí do vesmírnych startupov. A teda nejaké startupy ešte sa môžu prihlásiť? Jasné, chceli? môžu sa prihlásiť mesta obce, môžu sa veľmi špecificky prihlásiť aj nejakí jednotlivci alebo firmy, ktoré by mali záujem o tieto témy. Takže sme otvorení a ochotní kooperovať s kýmkoľvek, kto má o to záujem. Hej, nás ešte možno aj počúvajú mladší študenti, ktorí sú nadšení pre vesmír. Hľadáte nejakých možno brigádnikov, dobrovoľníkov? Či to ktokoľvek vám má záujem, akokoľvek pomôcť, adam@vyťahkom.com, napíšte mi vaše vlhké sny ideálne spojené s našou konferenciou a tým, ako nám viete pomôcť a ako náhle to dáva hoci len trocha logiky, veľmi radi to sprostredkujeme a zapojíme vás do toho. Sú aj tento rok aktuálne študentské listky? Sú a pre koho je aj študentský listok veľa, tiež napíšte nám e-mail a tak to vyriešime. Dá sa dohodnúť. Tak klasicky slovenský, tak to vyriešime. Zrobíme tak, že by dobre bolo. Presne tak. A my predpokladám, že ešte vám budeme vedieť ponúknuť nejaký zľavový kódik, ktorý budete môcť použiť pri nákupe lístka, ktorý nájdete v popise tejto epizódy. Nejakých pár percent tam určite budeme vedieť dať dole. Takže zapíšte si dátum 23. apríla. Vo štvrtok. V budove Slovenskej sporiteľne vedľa klientského centra na Tomášikovej. vyťahconf.com. Online prenos nebude. A ideálne odporúčame naozaj prísť, lebo budúci rok teda budeme v Budapešti, čo tiež nie je úplne ďaleko, ale určite je to pohodlnejšie tu na v Bratislave so slovenským škvárkovým chlebikom ako v Budapešti. Čím skôr, tým viac early adopter. Čím viac pasikov, tým lepšie. Takže hej, čím skôr si kúpite lístok, tým menej šedín budú mať organizátori. A boli by sme radi ešte s nejakými vlasmi. Adam, ďakujeme ti za rozhovor. Ďakujeme aj vám za to, že ďalej robíte tento podcast. My sme radi tiež za seba. Si náš motivátor. A tešíme sa na vás pri ďalšej epizóde, hádam nie až o rok slnečnej zostavy, máme už niekoľko z nich naplánovaných. Ďakujeme vám za vašu pretrvávajúcu priazeň aj napriek našej do neba volajúcej nekoordinovanosti, lenivosti. Doplň ešte niečo. Neaktivite. A ty to tak diplomaticky povieš, Marian. Držte sa a sledujte vesmír, buďte nadšení, buďte skeptickí, majte radi ESU, nemajte radi ESU. Vidíme sa, čaute. Krásnu prichádzajúcu jar. A malo alergie.